WhatsApp, skákanie do rečí, humor, rytmus. Či budeš skákať? Budem sa snažiť. Dobre. Budem viac ticho. Ne, musíš rozprávať, lebo... Čau, bracho. Čau. A keď rozprávam, tak melem hrozné hovna. Ale včera si bol na Hip-Hop žije. Hudba žije. Hudba žije, OK. Troška vám tam zapršalo. Uh-huh. Jak sa vystupuje v takýchto podmienkach? Je to, že whatever pre teba? Uh-huh. A ľudia, tak isto. Ľudia, jak vyzerali, že mali piči, alebo sralo ich to? No tak keď tam boli, tak ich to nesralo, podľa mňa. Yes. OK. Už neviem, už to tak neštudujem, že čo, jak to brali. Však proste došiel som tam a dať do toho všetko, vieš. Yes. A trebárs, že, ja neviem, má to pre teba nejaký iný vibe, keď prší, alebo vôbec, že už si na to tak zvyknutý vlastne na všetko, že... Tak zažil som všetko, vieš, na tých koncertoch, aj keď tam, ja neviem, keď bol jeden reprák, keď ti nešiel trebárs Mike, keď ti to non-stop pískalo, keď presne pršalo, alebo keď boli úplne zlé podmienky. Ale vždycky, keď tam asi pustíš tú skladbu a ten človek tam stojí, tak je tam to prepojenie, že presne ten človek prišiel na to, aby sa ako na to pozeral a zabavil. Yes. Vieš, takže mne ide iba o to, že keď vidím, že tam niekto je a má záujem, tak ja dám ako do toho všetko. Yes. OK. A treba, myslíš si, že sa zmenilo nejak chovanie fanúšikov za posledných 10-20 rokov? Že predtým to bolo nejak iné? Alebo... Vôbec. To isté. Yes. Vždycky ľudia vie, že cez týždeň pracujú a cez víkend sa chcú akéby odvolniť, alebo yes, ja neviem, yes. Že proste prejav toho, že miluješ hudbu je taký, že presne, že buď ju počúvaš v aute, alebo na koncertoch, alebo v kluboch, takže to je furt to isté dokola. Tak to bolo aj bude. Yes. Vieš. Generácie sa penia akurát. OK, a teraz chodia na vás skôr starší alebo mladší? Alebo je to taký mix? Ja neviem, jak to vnímaš. No, keď hráš taký koncert, jak som hral trebárs, že ten orchester, ale čo, tak tam sú všetky generácie, keby, úplne. Takže to znamená, že tí, čo začali počuť KF pred 20 rokmi, dneska sú o 20 rokov starší. A na festivaloch si myslím, že prevládajú asi mladší, no. OK. A bude ešte niečo, jak ten orchester, alebo niečo takéto? Budú veľké veci, bracho, starší. OK. Tento rok? Tento rok už ne. OK. Podľa mňa príde pandémia ešte. Ja? Že teraz v septembri, že zase bude niečo? Určite. No, ako vyzerá tak, no. OK. Budeš teraz porodca, v Československu má talent. Teší sa? No, brášku som tam iba na dva diely, ale... Aha, OK. Už som tam teda bol. Yes. Vieš, to už je natočené, aké vy. A... Tak ja s tým mám skúsenosti, vieš. No, jasné. To si všetci pamätáme, Superstar bolo práve top, že jo? No, kokos, to bolo strašné. To bolo strašné. Nespomínaš na to v dobrom? Spomínam, však tam sú ako legendárne ako hlášky, aj momenty, ale bolo to také, že keď rapper sa dostane do televízneho showbiznisu a prekúkne to, jak vlastne tie televízie fungujú, jak proste... Nechcem povedať, že ti berú nejaké hovno, ale... No, že ty si tam akoby, fakt akoby, musíš robiť to, čo ti povedia, alebo... Ne, práve, že toto bol ten problém, že ja som nebol ich vyrobená postavička z nejakého seriálu, vieš, lebo všimni si, že oni vyrobia nejakú hviezdu a potom to tam motajú, že yes. Ideš do... Kokos, jak sa to volá? Ideš do Voice-u, ideš do Tvoja tvár, ideš hentam, vieš, a využívajú to úplne. Yes. No ja som bol taký, že som si chcel svoje, ale... Boli tam také ono, že náschvál mi robili, vieš, aby vznikol nejaký problém. To sa mi akože nepačilo. Potom sa mi nepačilo to, že v backstage sme mali rovnaký názor na niečo, že jak kto spieva. Aha. Ale... No, ale na stage iný. No to bolo ináč, vieš. Á, OK. Vieš. To je halus. Vieš, že dokázali tam pozrieť, čo to hovorí. Aha. Vieš, akože vieš. A ty si hovoril to, čo si hovoril backstage, si hovoril pak aj na stage. Tak brácho, tak ja hlavne som to hovoril také, že to sa nepačilo veľa ľuďom. No vieš? Jasné. Takže... Ale vtedy ti to zase aj dosť pridalo, že vtedy si ešte nebol tak slavný, jak dneska. A že akoby v tom období tej superstar, o tebe všetci písali. Podľa mňa bol, však to bol po albume Král. Mm. A tak bol vrchol, vieš. Stále to bolo, že... No, ne, že v hip-hopovej komunite, ale tak tam si bol úplne, že akože si bol úplne najväčší v tom hip-hope, ale mimo toho rapu, podľa mňa,
ťa ešte nepoznalo, takže fakt, no, že, ne, že moja babička ťa nepoznala. Áno, áno, máš pravdu, v tomto máš pravdu. Takže to znamená, že nebol som mediálne keby známejší, yes. Áno. Ale ako, bol si už, ako veľa ľudí ťa poznalo aj mimo rap, to si pamätám, že aj ešte keď bola opäť prvá Superstar, tak ty si tam robil nejaké snať, že si tam niečo hovoril, hodnotil tých súťažiacich, alebo čo? Jasné, ale v tom období, Bráško, už som mal veľa rozhovorov v televízii, na Slavíkovi som vystupoval hocikde, yes. Že už ako meno Rytmus rezonovalo a to už bola iba otázka času, že kedy ma asi zavolajú do takýchto vecí. Ja som bol takom... ako aj teraz som, že si vyberám, vieš. Yes. To nebolo, že som to naháňal a chcel som tam ísť, vieš, ja som zajebal, že chcem takúto sumu, inač je to pre mňa není zaujímavé. Yes. A ty si tam mal vlastne, že dosť píči mi prišlo v tej Superstar, že, alebo akoby mimo v tých rozhovoroch napríklad, jak si robil s tým novinárom a v backstageoch zažral si pri tom chleba a také dole. A tak to som robil, to robím celý život, yes, vieš. Yes. Bol som proste taký, že to, čo cítiš, tak to spravíš, vieš, proste sedlák vyjebaný. Však ale to ľudia milujú, lebo si autentický, vieš, no, čo mám, akože sa pustí kamera, byť úplne... Dobrý deň, tu je Patrik Vrbovský. Presne. Bolo to akože zaujímavá skúsenosť. Zaujímavá skúsenosť aj to, že si ma začal brať extrémne bulvár do papule. Hmm. A presne to chcem povedať, že tie televízie, jak boli s nimi dohodnuté, okay. Čiže mediálni partneri, tak proste oni boli iba radi, si mylili ruky, že tento nám to tu predal, tak teraz zajebeme niečo, že aby sme ho vyprovokovali, tak zase bude písať, vieš, proste, že Rytmus bol na koberčeku Markize. Vieš, a nikde som nebol. No jasné. Že hádky s Haberom furt a nejaké takéto furt. To práve, že s ním, ne, práve, že počkej, ne, z hádky som nebol s porodcami, ale skôr, že čo mi povedal oni, počkej, ten taký, čo tam spieval, to je jedno, nechcem ho menovať, ale... Šeps. Si pamätáš? Ja si Šepsa si pamätám, to je jasné. No, že presne, že... No, jak mi naložil a neviem čo, vieš, proste, že bolo to, že zaujímavé. Yes. Jasné, počkaj, my sme boli na nejakom hoteli a tam vždycky dole boli tí novinári. Ja som... Oni podľa mňa nezažili, že došiel proste nejaký interpret s telefónom a do papule, že no čo? Páči sa aj tvoja robota? Tvoje svedomie čisté, vieš? Krysa vjebaná. Úplne, ty koko. To bolo jaké sranda. Na toto raz povinám, kámo. Ježiš, potom bolo aj také, jak si ho pred domom točil, že jedného v aute. To už bolo mimo. Okay. Mimo Superstar. To už bolo, neviem kvôli čomu to bolo, ale proste polovali na niečo. A viem, že tam bol pred barákom a tam nabehol. Že tu sa môže parkovať, ty koko. Že výstup. Yes. Do strany bol úplne. No, zaujímavé obdobie, také presne, že keď som bol slobodný a mal som piči. Yes. A ty si dneska potom... by som to nedal. Nedal? No nedal, lebo chcem, aby videl môj syn, jak sa chová otec. Okay. Že teraz už ako cítiš nejakú zodpovednosť aj... No zodpovednosť a hlavne alebo... už máš nejakú svoju úroveň a proste, vieš, donesem mu koláče a poviem mu, že nech sa ti darí v tvojej práci. Yes. Je to pekná práca, vieš. A keby tvoj syn chcel byť trebárs takýto, že bulvárny novinár, čo by som povedal? Čo ti jebe? Ty som premyšľal. Podľa mňa to sa nestane. Asi ne, tak keď mu to bude... Ale keby to mal ešte teraz hovoril. Tak neviem, Bráško. Videnený. Asi by som mu to akože nové rozhovoril. Lebo by som mu ukázal, jak vyzerajú tí novinári. Yes. Proste. Te vydá, jak na ich kemre žiba. No úplne, pozri sa, čo sa ti stane. Pretoxikovaný, osamelý, negatívny kokoti, vieš. To sú, no. Bez chrbtovej kosti. Yes. A ty by si... som mu ukázal príklad, že takto chceš vyzerať, takto chceš dopadnúť. OK. Čiže bude jak tátko. Yes. Bude reper? No, Bráško, to neviem, čo bude. On je hocičo a mojou úlohou je ho iba smerovať. Nie, není mojou úlohou urobiť z neho to, čo ja chcem, aby bol. Yes. Vieš, lebo však to by potlačal sám seba. Ja chcem, aby bol za každých okolností ako sám sebou extrémne a bude mať moju podporu a kedy bude chceť potrebovať niečo rozobrať. Tak na základe mojich skúseností mu to odovzdám všetko. Okay. A si v jednom z tých filmov aj nejak hovoril, že vlastne po tej Superstar si nemal moc chuť ako nejak vystupovať verejne alebo niečo takéto? Jasné, to sú obdobie, vieš, kedy si akože prepálený a potom zrazu chytíš mood, že vôbec nechceš robiť rozhovor, lebo máš pocit, že si povedal všetko úplne. Yes. Vieš, potom zasa niečo prepálí. To hovorím, že sú také obdobia, vieš, že podľa pocitu. Ja som taký podľa pocitu. Okay. Nemám to nalinkované. Že... A teraz máš čo? Jaké obdobíčko? Teraz mám také užívanie, kámo. Ale zase mám také obdobíčko, že chcem robiť hudbu.
mám v hlave nejaký nápad. Okay. Tak tam nemáš čo vymyslieť, že buď presne dáš album, potom zase dáš EPčko, mixtape. No presne. Vieš, v takomto kolobehu si, myslím si, že som stále ako nejako aktívny, asi menej teda, jak pred 10 rokmi, ale mám chuť stále brášku posúvať. Okay. A ovplyvňal ťa nejak vlastne to, že máš syna, že máš teraz rodinu, že už nemáš určite takú toľko tvoriť? Ak bude teraz album, tak zás to bude iné. Okay. Určite. Preto na to ja keby čakám, že kedy príde ten solový album, lebo po krstnom otcovi od 2016 som nič nevydal a bude sa mi určite páčiť ten taký prerod. Bude to podľa mňa určite cítiť v lirike, v lirike a v odkaze. Hmm. Určite, kávo. Okay. Takže môžeme čakať Tatka Rytmusa na novom albume. Tak brácho, mám 45, nebudem sa hrať na kokota mladého, yes. Že čo... Že by si teraz začal predávať drogy a voziť proste kila na Slovensko. Brácho, ja som vždycky bol autentický, to si zapamätaj. Každý album bol autentický, nikdy to nebol niekto iný. Vždycky som to bol ja. Okay. Vždycky je to vlastne obraz tej doby, že jo? Tak ste úplne, to vy vlastne úplne, vždy a, robili. A je to popiči, lebo svojím spôsobom som nemal také prestávky medzi solovými albumami. A svojím spôsobom ešte ti chcem povedať, že v môjom veku už reperi sú v piči. Vieš, no nevieš, že sú, alebo čo robia, ale no aj cítiš aj na nich, keď rapujú, že ťažká mimoza. Že ťažká mimoza. A svojím spôsobom zas chcem otvoriť dvere možno mladším úspešným reperom, okay. Ktorí keď budú rapovať, dajme tomu, jak ja v 45-ke, že ako to môžu robiť. Okay. Vieš? A jaký je ten tvoj recept na to, že si stále akože, v tom, stále v tej rap game? No podľa mňa základ je určite to, že keď niečo robíš, tak je tam nejaký posun od toho posledného a je, cítiš, že sa prekonal stále, že na sebe pracuješ. Že to není, že si sa zasekol v nejakom kokot flowe alebo zvuku. To je najhoršie, čo sa ti môže stať, no. Ale je to hrozne jednoduché, lebo hrozne ale fanúšikov ti píše, že chceme tie staré tracky, chceme ten starý zvuk a toto. No ale, to je, ale čo je starý zvuk? Lebo ja mám asi 5 charakterov. Hm. Vieš, Bangoro charakter je iný sound, Král bol iný sound, Kokot na navždy som bol iný sound. Vieš, že mám veľa hudobných charakterov, takže... Okay. Takže... A niekedy sa k ním aj že vraciaš? Že treba, to že... sa mi na tom páči, kávo. Že sa môžeš, že si proste teraz povieš, že zajebem, že fenomén sound. Yes. Vieš. Alebo Bangoro sound, no, alebo tie popiči. Jo, Bangoro sound podľa mňa teraz ako znova ide ako do módy, alebo niečo také, že presne, to je presne to, čo sa teraz ako v Nemecku rapuje, tak to, že fakt akoby surový tvrdý rap. No keď niekde pustím Cigánsky sen, tak ľudia sú normálne, že crazy, bracho. Že to ako fakt nechápem. Mocné, bráško, yes. To rád počujem. Yes. A nechcel si byť v tom Československu a talent akože poroca, že na full time? Stačí takto, že sa tam ukáže, že... Bráško, zavolali mi, či mám vtedy čas a dohodli sme sa rácene, spojili sme príjemné s užitočným, hotovo. Vieš, to, čo príde, záleží iba na tom, na zvážení. Takže nedostal som takú ponuku, že? Okay. Vieš. A keby si dostal, tak by si na tým kľudne ako rozmýšľal? Určite, keby ako dali honorár, ktorý by som chcel, tak yes. Určite. Nemám si problém, vieš. Koľko si za to dostal? Čak adekvátne k môjmu menu, vieš. Ak vieš, dajme tomu, že koľko 10 miliónov českých. To ne, že ti jebe. To je koľko euro? To je 300 tisíc. Asi. Euro? To si normálne, to tam nikto nedostal. To v živote, podľa mňa toľko nikto nedostal. OK. A tak za prvú Superstar si mal 100 tisíc, to si nejak verejne aj hovoril. Neviem, či to už môžem povedať. To si podľa mňa si to niekde hovoril, že 100 tisíc bolo. Euro, tak nebuď kár, no. Yes. Skakat. Na tú dobu, čo no, ti jebe, to je krásny peniaz. Bolo peniaz. Ako koľko si dovtedy, alebo v tej dobe si nejak pýtal za koncerty, to si pamätáš? To je, bráško, tiež zaujímavá téma, pretože tiež som ja musel určovať chlapcom teraz mladším, že koľko si môžu pýtať, lebo ja som bol vlastne prvý reper, ktorý si začal pýtať také, že skúsi si vypýtať väčšie peniaze. Yes. Vieš, že najprv bol liter, potom dva, potom tri, potom kokos, vieš, asi presne vznikli v období, v tom období sociálne siete. Tam som mal úplne, že bezkonkurenčné čísla, tak som mal ďalšiu, akože keď mi zavolal niekto, že kokot, ale mám tu toľko čísel, toľko to na YouTube, tak koľko? Vieš, hentem bere toľko, tak prečo by som ja nemohol brať? Vieš, že ja som sa aj keby odrážal
že koľko brali vtedy, trepnem Desmod, no IMD Smile a taký, presne, vieš, že brali bomby, ja som bol, že a prečo by som ja nemohol? Ale v repe to nebolo bežné. No jasné. Lebo v repe tý kokot nebolo bežné, že sa robili akcie a... Nebola žiadna taká veľká repa. No, takže som, tomu, takže som musel definovať, že kokot, že koľko za to chcem. No, takže vtedy som si pýtal, Bráško, viem, že ty kokot v tom období po kráľovi sa to tak rozbehlo, že si ma začali volať aj ľudia, že nerepovi. Takže to znamená, že dojdi, že kokot na záhradu, na svadbu, zarepuj kokot oné môjmu synovi, vieš, že milionár si ma zavol, tak kokot, no, som si v tej dobe vybídal aj osmičku. Yes. Vieš, cool. Že akože vychytal som tú psychológiu, jak keby, lebo... Že keď mal niekto love, tak ako prečo? Áno, počuš, že do 2010 som sa tak akože manažoval sám, skoro, a potom to robil vždycky nejaký manažer. OK. Vieš, ale už som vedel, že keď mi akože zavolal manažer, tak som povedal, povedz mu toto. Yes. Vieš, a vedel som, lebo môžeš. No jasné. Vieš, ty keď už máš akože nejaké meno, tak môžeš normálne trepnúť aj píčovinu úplnú. A oni to zaplatia. Ne, práve, že on sa zlákne a ty to vycítiš, že sa zlákol, tak mu zájde, no dobre, tak ako... 600 dní. No, vieš. Yes, yes. Takže tak. OK. Ja myslíš si, že niekto, kto ide treba, že do superstar alebo do talentu, tak môže akože sa vďaka tomu stať, že úspešný, alebo... Môže, na chvíľku určite. OK. Na chvíľku určite, ale úspešný, alebo takto. Rešpektovanou legendou alebo personou sa stávaš po 10 rokoch, si myslím. OK. Pretože keď vydržíš všetky obdobia, 10 rokov, tak už tu zanechávaš nejakú stopu, že 10 ročnú nejakú dekádu a ľudia si povedia, že koko, čo tento tu išiel najať, čo bomby. Že na tebe som vyrastal, ty si ma ovplyvňoval. Takže to si myslím. Okay. Takže keď si v superstar môžeš, vieš, dneska je tak rýchla doba, že presne, že za noc chytíš hype, lebo všetci ťa šerujú a lajkujú a komentujú a neviem čo, ale potom na ďalšiu noc vyjde niekto druhý a už na teba zabudnú. Yes. Musíš to nejak správne uchytiť a ako pokračovať v tom, podľa mňa. No musíš byť, Bráško, kokot, v každom období najlepší. Yes. Vieš. Tak Ben Kristoval to, čo celkom vychytal ako úplne, so superstaristou. Úplne, Bráško. Čo to už teraz ani ľudia vlastne si nepamätajú, že bol superstar, že on vlastne, vlastne má... On to prebil. ...správenú kariéru. On to prebil aktivitou a kvalitou. Yes, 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 yes. OK, jak sa ti páčilo na svadbe Carlosovej? Carlitos, však normálne, yes. Tak brali sa dvaja ľudia, ktorí sa milujú a neprišiel som to tam recenzovať, Bráško. Okay, však však chodí, aká je tá svadba, však normálne, po piči. Yes. Čo chceš, aby sa povedal, že aký bol sound, alebo... Neviem, akože išiel tak... Bráško, bolo to podľa mňa autentické. Miluje zvieratá, tak je donesol opicu. OK. Vieš, to bolo mocné. Po tebe lozila, keď si repoval? Potom on dal, že os, vieš, to si dával. A však aj repoval tam nejaké jasné, nejaké staré brácho, však dal. Akože pre mňa veľká čest, nemôžem takomu čempovi, vieš, yes. že zahrať, vieš, jebol ma úplne dopredu, aby ma bolo vidieť. Akože stôl, že ti dával. Jasné, úplne cením, extrémne to cením. Vieš, yes. Dával mi úplne, že props. Okay. A vy ste že aj kamoši, alebo... Jasné, ja okay, si ho pamätám, okay. Bráško, ešte, keď nebol ani v Oktagone. Či počkaj, nie, ja si ho pamätám. Ty robil bodyguarda 50 centový. To ne, ale viem, že už pomaličky ako išiel hore a tuším, že prvýkrát sme sa úplne videli, keď mal zápas s Pínom Ondrušom. OK. To bolo pozval, že má pre mňa stôl. To bolo v XFN-ku, alebo... To bolo XFN-ku, no. Yes, yes. A on vlastne predtým mal aj fight, akoby, keď si mal tý s Marpom, tak on mal, že ten jo, fight pre tebou... Jo, že on ma tam hypoval, že neviem, či tam neznikol práve vtedy, že vyzývam ťa boxe, Marpo, alebo niečo také. Okay, okay. To bolo tam, tuším. Yes. A aký máš ty s Marpom teraz ako vzťah? Či nebavíte sa nejak? No tak taký, jak vždycky. Akože viem, že proste existuje a on to vie o mne a sem tam si ako napíšeme, že... Okay. To je a cool. Tak predtým ste mali spolu aj nejaký track, alebo to? No jasné, že k takom vzťahu sme, že sa rešpektujeme, okay. Hotovo. Vieš, ale není to tak, že som teraz prišiel do Prahy a Brášku pod na kávu. No jasné. Ale no, rešpektujeme sa ako kolegovia, mali sme spolu fight, to si myslím, že nás tak trošku spojilo, že je to nejaká stopa yes. V našich životoch. Okay. Cool. A čo si hovoril na ich fight? Vemla versus Marko. Ja som sa k tomu už vyjadroval, Bráško, neviem, okay. Mám to hovoriť ešte raz. Ale jak chceš. Tak, že Carlos proste, koľko zase budem opakovať do piči, ale... Ja som nevidel... Carlos proste hovoril, že ja boxer neviem, ale že ja vytvorím na teba taký tlak, že koľko, že sa z toho nespamätáš. No a tak to aj bolo. Yes. Vieš, proste Carlos je bojovník,
ktorý nemusí ísť podľa princípov boxu, ale on proste, keď zavrieš niekde do tej klietky alebo do nejakého priestoru, tak proste on ťa, jak som povedal, zežere, ale... Ale jo, vlastne. Lvížerov první proste dojde a... No, proste ťa utýra, vieš. Yes. Hotovo. A ty s ním aj sparoval nejak, alebo to? Tomu vera. A to isté to ti robil? To bolo to isté. OK. Ale medzi boxermi, ktorí vedia boxovať, dajme tomu, čo majú 200 zápasov za sebou, tak presne by vedeli, čo majú s takýmto robiť, ale... Dá sa to nejak, jasne, to že dá, že ti jebe. Utekať do strany, alebo to... Úplne, kámo, úplne. A to som si myslel práve, že bude robiť, že Marpo, no. Ale... Niekože ho aj chápem, pretože on mal naposledy zápas so mnou. Ty nemôžeš, že on je ďalší zápas po troch rokoch, štyroch, to je, keby si ho ani nemal. Takže to, ja si myslím, že keby aktívne zápasil, že mal zápasy, Marpo, tak by to vyzeralo ináč. Ale vieš, po takej dlhej dobe s Carlosom, kokot v play-out u Arane, kde, neviem, tuším, že favorit bol Carlos, ne? Bol. To ti trošku dojebe hlavu. Tak si není taký uvoľnený, neužíva si to, vieš. Mm. Lebo ono by to malo byť, vieš, keď ideš do zápasu. Keď ideš vystupovať. Okay. Keď si to ideš užívať. A proste, keď ja pôjdem teraz niekde vystupovať, tak ti zajebem z istotou bráško, kúkne, jak to dneska zajebem. Lebo viem, že to zajebem. No a Carlos je na takej úrovni, alebo títo šampióni si na takej, že vyhrám. Yes. Viem to, že vyhrám. Vieš. Ale ty, keď si mal zápas s Gáborom, tak tiež si mal nejaké, ako predtým nejakú anxiety, nejaké úzkosti, alebo nejaké... Bráško, extrémne. Čo sa stalo? Tak to je to, že si nevyzápasený. Na sparingoch si ako dobrý, to je niečo iné. Zvyknutý. Vieš, lebo to dojde s ruksakom, tu sa trošku rozsvičíš a poďme. A máš tam kamošov? No nemusíš vyhrať, lebo nie je tam obecenstvo, yes. Píčoviny, vieš, že proste je to, že si to užívaš, jak keby. Ale zápas je, už sa blížiš do tej haly, uh-huh. Noc predtým ty kokot máš filmy, že čo všeli, čo sa môže stať. A si sa vyspal predtým, alebo ani si moc nespal? No však to ti hovorím, že tá noc predtým, keď si není vyzapasený, tak ako, že nejde všetko jedno. Lebo ideš niekde byť hodený do vody. Proti tebe Gábor tiež. Vieš, akoby, proti Gáborovi. Nie je to sranda, fakt. A celý čas som sa dobre cítil, chalani ma dobre pripravili, vieš, že sparingy dávali mi úplne, že fakt, že takí, že ktorí ma mali za úlohu zabiť hneď v prvom kole, vieš, lebo proste Gábor je Gábor, vieš, yes. Sa tam nebudeme hladkať. A celý čas som sa dobre cítil, že úplne, že popičí a jak povedali, že rozsvica, že po tomto zápase idete, tak keby ja som mi teraz povedal, že rozsvica, že tam ťa čaká Gábor. Jo? Už tak, teraz som z toho stresu, vieš, sa to aj jedia, čo? Vieš, tak je to také, že tak áno, chytíš stres, úzkosť, ale povedal som si, že kámo, trénoval si, si pripravený, si odolný, vieš rozdávať, vieš presne, že na jakých princípoch to môže skončiť, takže vieš, čo máš robiť. No a ja už som iba chcel, aby som bol v tom ringu a už nejaký gong a už som si hral svoju hru. OK, a keď ten gong zazvonil, tak vtedy to z teba všetko odpadlo? Alebo no jasne, lebo ty si extrémne tam tu a teraz. Yes, vôbec nevnímaš. Dovtedy vlastne môžeš stále premýšľať, že vieš, že nejsi tu a teraz, lebo robíš si filmy, yes. Čo bolo predtým. Yes. Či si jedol niečo, čo bolo zlé. Vieš, môžeš si hociť, ale jak je gong, už sa musíš normálne, že... Sústrediť na ňoho, na seba. Tak, tam není čas, že rozmýšľam. Neverím tomu, že je aký boxer, alebo že si volom a riešiš ona, že v hlave, že kukos, čo bude za minútu, alebo... Vieš, takže to je na tom aj pekné. A do posledného zápasu s Molochom si šiel s jakým moodom? Už vyhrám. OK, že tam no, si už bol nastavený ako fakt... Bol som nastavený, že neviem, čím ohroziť a že akurát som počítal, že myslel som, že bude boxovať, takže mal som taktiku, že budem ho tlačiť v kryte a že bude boxovať do mňa. Okay. Ale ten kár stále utekal. Takže jediné, čo som mohol urobiť, že buď ho natlačiť, ale to zase, on neviem, či si všimol, on nedal, že kryt, keď niekoho natlačíš na lana, tak dá kryt. Yes. To, čo dal Marpo trebárs, keď ho dal do rohu, tak Marpo kriel bol sa, toto, a z toho je bol toto, yes. Vieš, alebo ono, že zvedáky. A ten oný blbec, som ho natlačil a on ma odrkol, jak na diskoteke, vieš, že to proste, to nevieš, jak máš s takýmto človekom boxovať. Keď sa spýtaš hoci koho, že kto už vie boxovať, že ísť niekým, kto nevie, je najhoršie, čo môže byť. Vieš, takže mal som fajn s niekým, kto mi utekal. A ty si sa snažil, akože... ho vypnúť, alebo... No neviem čo, lebo ty musíš zísiť, že čo robí. No, tak yes. Keď uteká, tak sa snaží urobiť asi kde urobí nejakú chybu. Takže 15 sekúnde som mu zajebal na hlavu, padol na zem.
povedali by kľud, vieš, to tak má byť, ty by si sa nemal premotivovať, vieš. No, jasné. Čo sa stalo v Marpovi vo vašom prvom zápase. On sa premotivoval a potom, vieš, to nevedel dať a to ťa akože dojebe. Yes. Takže som bol kľudný a potom tu, že v treťom kole sa mi točil do lavačky, vieš, a one. Neviem, keď si všimol, tak ja sa snažil ho niekde natlačiť a vždycky ho tam akože nejako rozobrať. Ale on, kokos, krásek, že on v kuse utekal, lebo sa odrkával, ty kokos. Takže príbeh, za našim príbehom bola krásna bodka. Yes. A vyhral si... Spokojný. Úplne. Yes. Úplne. Kto bude ďalší? Bráško, uvidíme, čo priniesie život. Rieši sa už niečo, alebo... Aj áno, aj ne. Okay. Vieš, ale trénujem si, takže vieš, som v tom, je to môj životný štýl. Takže všetko je okej. A na koľko percent si repera, na koľko boxer? Keby si to teraz akoby mal nejak takto... Tak vieš, ja to berem tak, že už som... Nechcem povedať na dôchodku do piči, ale... Etablovaná hviezda. No proste už som hotový, vieš, dokonalý, že ti proste, keď mi povie, že urob mi neosoulový album, tak ho urobím. Keď mi povie, že urob nový sound, tak urobím nový sound. Vieš, keď mi povie, že urob Kendrickovský album. Viem proste, hoci čo, ovládam to extrémne a mám to tam, to už je tak vrodené, alebo to je nechcem povedať, že návyk, ale to je tak najeté tam, že už si ani bez toho neviem predstaviť ako život. No, boxer som taký, že hobby. OK. Obyčajné hobby. Aby si na chvíľku od toho repu... Nie, však bráško, ja, keď dojde na tréning, tak tam sa púšťa rap, hotovo. Okay. Vieš, berem to tak, že to k tomu patrí. Vieš, nejsem boxer, absolútne, to pozor. To začalo veľmi nevinne, že som išiel do Tajska, začal som sa trénovať a po roku, alebo po pol roku mi niekto povedal, že daj si fight. Tak vieš, tie som si vypýtal love. Yes. A som povedal, že OK, tak pomerá to, s Marpom. Okay. A tam v tom XFN-ku boli aj nejaké ako fuck-upy s vyplácaním? Ja som tak, už to vyplatené. Ja? Okay. No však mali mi dať, tam bol taký fuck-up, že ja som skoro nenastúpil. OK. Pretože mali mi vyplatiť do nejakého dátumu prvú polovicu a už meškali. A povedal som, že keď mi to nepošlete dovtedy, tak to jebem, lebo ja nebudem čakať, že deň predtým a čakať, že či mi to donesete a sa stresovať, vieš. No že? Jasne. Takže vyplatili a potom tú druhú polku som musel čakať. Yeah. Tak sme to jebli na súd a... ready. No, a je to vyplatené. OK, a trebárs, keby si dostal, že jak bola Attila teraz tancovať, tak niečo také by si išiel? Že by si dostal nejakú ponuku? Žálové, však prečo len? Však a čo tým stratím, bráško? Ja si myslím, že si môžem robiť, čo chcem. Ja nikomu nemusím nič dokazovať, či som kokot underground, alebo... Yes. Jebem tieto pičoviny už. Okay. A vedel by si tancovať trebárs? Tak bráško, bol som tanečník. Akože, jasné. No, poznáte princípy, o čo ide. Viem, jak vyzerá hodina, viem, čo dokáže ľudské telo. Takže, čo sa týka pohybu, vieš, tak... Tam je to také, že úplne, že musíš byť akoby vyrovnaný a všetky takéto... Ako... Bráško, nemám s tým problém. Skôr mám problém práve, že či by mi to niečo dalo, alebo... Mm. Lebo sú isté relácie, že ktoré ťa dávajú aj dole, vieš. Vieš, čo myslím? No, akože, v čom? Či kokot, ja neviem, že tam tancuješ. Ako celý týždeň musíš chodiť na tréningy, pak... No to by ma asi jeblo, akože určite. To by ma asi jeblo určite, ale neviem, či ten formát je pre mojich fanúšikov. To si myslím, že úplne neviem. No. A tak asi ani pre Atilkových, ale v konečnom dostatku... Atila je športovec. A bolo to vtipné, vieš čo? Alebo akože... Nevidel som to, ale hovorím, že Atila práve, že je športovec, ktorý si nemusí držať nejakú mediálnu tvár. Vieš, on je proste fighter a sranda. Yes. OK, a trebárs do niečoho ako Survivor alebo niečo takéto, jak bol Gábor? Že by sa fakt ako ohľade bol a takto? 45-ročný cecka, ty kokot, to mohle. Akože neviem si to predstaviť, ale keby tam išli rovesníci, OK. No, však tam boli nejaké, akože aj podľa mňa 40-tníci, 50-tníci, myslím si, že jo, no. Ale tam bol taký mix. Okay. Ale tak to sú takí, čo na to trénujú celý život, trebárs, alebo okay. Tak, čo. Práško, hovorím, že všetko je podľa pocitu a podľa toho, že jak sa dohodneme, ako... Finančne. No, presne. OK. Maybach SUV. Maybach! Teraz Esko Maybach. Prečo zmena? Bráško, prečo podľa teba? Neviem, benzín je drahý. Sradujem. Moje zarobiť, ty kokos, však drahé auto teraz, vieš, že... Že ty si to staré nechal, máš dve.
Nie, že som to predal, ne? Okay. Kokos. Že si chcel vystriedať. Ale však, keď môžeš na to zarobiť, tak prečo ne? Vieš, ja jeben celé auto. Oni sa dajú resolovať. Úplne, že keby mi... Keby Nerov, tak to som ani nevedel. Že keby niekto za mnou teraz došiel, že to chce kúpiť a dá mi viasek okamžite. Do minúty. Chápem, no. Vieš, na čo si mám nechať drahé auto, ty kokos, úplne, že jazdíš na ňom 5 rokov a potom ho akože predáš a zistíš, že si na ňom prerobil? Yes. Podľa mňa na drahých autách sa dá teraz... Chápeš to, že zarábať. Okay, to som nevedel. A to akože no. Kvôli tomu, že tam je nejaká čakačka a je ťažšie presne sa tomu tak, dostať. Presne tak. Okay. Lebo áno, keď prišla pandémia a všetky tieto čakačky, tak bohatý človek nechce čakať pol roka, je ochotný ti zaplatiť aj o 20, o 30 litrov viacej. Yes. Aj o 50, kámo. Dokonca Maybach, GLS-ko si pamätám, a to som nestihol, že vyšlo o 100 litrov vyššie. Piča. Chápeš? Crazy. OK. A... Ktoré je lepšie? S-ko. S-ko? Jasné, čo si. Však to, keď sa tam láhneš zadu, tak máš ono. Tak máš si v biznise. OK, a v tom SUV-čku to není až také? Bolo, ale tie sedačky neboli jak v S-ku. Uh-huh. Vieš, GLS-ko je predsa má také jeepoidné sedačky. Uh-huh. No GLS-ko je. No jasné. Vieš, takže to není, že S-klasa. S-klasa je úplne, že máš úplne také nafúknuté. Ťažký luxus. No, okay. Úplne, však to je vlajková loď, takže. A ty máš nejaké privilégia, akože v Maybachu za to, že si Rytmus, alebo normálne si musel čakať jak bežný smrteľník? Vieš čo, tak mám tam akože človeka, takže áno, boli tam akože nejaké isté výhody, ale nie veľké, to oni majú píči. No jasne. OK, a čo bude ďalšie auto? Máš niečo vyhliadnuté? Tak a... môj je mráško ten Rolls. Hm. Ale to je taký, že si ho nechám celý život už potom. OK. Lebo to má byť akéby taká odmena a asi niečo, čo zanechám po sebe, veš. Auta sú akože píčoviny ťažké. Yes. Vedel by som ti o tom povedať, pretože som ich vystredal asi kokos, neviem, keď som začal kupovať auta, tak každý rok som to menil. Až teraz posledné roky, jak už nevystupujem tak veľa, tak si ho nechám akože dlhšie. OK. A si mal také obdobie, že si pojičiaval, ne? Že si mal, tak pamätám na Senovážnu, že si chodil každý týždeň vínom. Jasné, však kokos krásny život. Yes. Vieš, ty proste máš auta. Môžeš testovať. Úplne. Hravať na novšie, najnovšie. No tak hlavne som to využíval aj hovoriť, že na koncerty, lebo ty keď si kúpiš, hovorím, že každý rok som to menil, pretože som najazdil prísam minimálne 120 000 kilometrov. Vieš, keď si najvyťaženejší, alebo patríš medzi najvyťaženejších interpretov, tak si bežne robil, že Košice, ešte v ten deň si išiel do Tatier, na druhý deň si musel ísť do Plzne, vieš, proste, že nerobilo mi to problém, bol som na to tak nadstavený, že takto to má byť a hotovo. Yes. Že čím viac koncertov, tým lepšie. Aj trebárs, že cítiš ten rozdiel, keď ideš v nejakom fakt, že luxusnom, brutálnom určite, aute. Určite, S-klasa je pre mňa najlepšia. Úplne, okay. Bez debaty. Bavorák je proste tvrdý. Mm. Je to také skôr pre mladého pracha. Berem teraz limuzíny. Yes, okay. Jo? To Pedro nemá limuzínu, on má... No však berem sedmičko, mal som sedmičkový bavorák, mal som A8, vieš, a Mercedes je u mňa akože topka, čo sa týka komfortu a to, že jak sa to povie... tej preciznosti. Ako spracovanie. No, presne, úplne, že... OK. A jaký Rolls si chceš kúpiť? Phantom. OK. To je dvojdverový? To je limuzína. Tá veľká loď. OK. A to, v tom si už jazdil? To si mal nepojčané? A to je ešte lepšie než S-ko, alebo... To není, to je proste nejak, jak bych ti to povedal, to je... Jak bych ti to povedal, človek úspešný, keď má love... pochádza z pomerov, dajme tomu taký, jak ja, tak to berie ako status, alebo ako nejakú, ono sa to hovorí, ja som bol aj v Rolls-Royce, ja mu povedal, že to je taká čerešnička za všetkým. Vieš, keď si kúpiš akože Rolls. Rolls nemá byť, že ona, že si zajebal výpad a kúpi si ho, yes. Potom ho za rok predáš. Aspoň ja to tak mám. No jasne. Ja to beriem tak, že to proste, alebo to sa berie tak, že mal by si mať asi nejaké už nehnuteľnosti, byť zabezpečený a toto zajebať už ako iba, že už nemám čo. Vieš, čo myslím? Yes. Tak som sa aj bavil s tými ľuďmi, ako čo to predávajú a dávalo mi to extrémnu logiku a tak to cítim proste aj ja. OK. A koľko ty vlastníš nehnuteľností? No, však Malinové, teraz sa stáva v Bratislave, ten Liget, v Dubaji,
Žena stáva chatu. OK. Luxusnú. A, ty... a dúfam, že sa budeme rozrastať ešte. Yes. A ja som si myslel, že ty akože aj treba, že kupuješ byty na profit alebo niečo takéto. Či to nerobíš, takýto bys? Tak akože určite. Pokiaľ ma to nič nemá stáť, iba to, že proste som počul, že niekde sa niečo stáva a viem, že keď sa to postaví, tak to vyrastie o 100 litrov. Aj keby to vyraslo o 15 litrov, tak som v mojom pohode. Vieš, všetko proste robím tak teraz, aby som zarábal. Už to mám ako piči, že či kokot teraz mám ono, že auto a musím si ho nechať, alebo ja čo, vieš. Že... OK. A máš aj nejaké iné biznisy ešte okrem toho? Alebo... Tak určite, že čo sa týka že môjho mena, tak naháňam všetko, čo sa dá, vieš, z môjho mena. Takže buď žijem, presne, že niekto chce využiť niekde moje meno, z toho žijem. Určite sú nejaké nápady, že ktorých je viacej, že ktoré keď vyjdú, samozrejme musím na nich zapracovať, tak zase tam môžu byť ďalšie peniaze, žijem z hudby dosť. No a z môjho mena, akože vieš, že skôr tie reklamy a takéto. OK. A tebe chodia vlastne aj že peniaze, že aj z rady a takto, ne? Som akcionár v nejakých ešte aj firmách, vieš. OK, OK, OK. V jakých? To je tajné práve, že? OK. Že nenájdeme to v nejakom onom finančnom, vo finančnej správe. No však robím na niektorých projektoch, kde som nechcel, aby tam moje meno rezonovalo, vieš, lebo okay. By to možno, ja neviem. Proste... Stred zaujímavé, vieš. No, tak to bolo lepšie pre mňa. OK, OK, OK. OK, často zdieľaš na Instagrame nejaké memečka, vtipné videjka, obrázky. No. Máš nejaký all-time favorite, že čo si vždycky pozrieš a dojebávaš sa na tom, ako kot, že úplne, že ty... Vraško, každý deň my, vieš, máme skupiny na WhatsApp, kde... Si posielate. Vieš, úplne, kde yes. Je milión, takže neviem. OK, OK. A koľko tak stráviš vlastne času na Instagrame denne, alebo takto? Alebo celkovo ako na sociálnych sieťach? Vieš čo, keď sa si teda... Mám púsu žene, sa zobudím, potom si zoberiem telefón, pozriem sa na Instagram. Mám súkromný profil, takže si tam pridám tých oných všetkých žiadateľov. Potom si pozriem, asi ja neviem, že keď je... Podľa mňa nie je dlho. Nie je dlho. Ale keď som sám a držíš v ruke telefón, tak určite sa podrž. Sa zase knieš na chvíľu. Okay. Tak bežný človek. A máš aj TikTok? No už som si ho tam dal, lebo minule sa tam niekto vydával za mňa, tak, ale nejsem tam aktívny. OK. Vôbec. Ani sa nechystáš tam ako niečo tvoriť? Alebo... Ešte som tomu tam akože nejako... Neprišiel. Asi ne. Okay. To už neviem, že či je moja generácia, vieš, že... Ale to teraz je ako... Neviem si predstaviť, že... Alebo takto, že keď sa pozriem na reperov v môjom veku, neviem si predstaviť, že tam akože na TikToku tancujú, alebo... Neviem si to predstaviť. A nejaké srandy by sa tam podľa mňa dali robiť, že tam je to aj dosť od tých práve presne o úplne najdebilnejších primitívnych srandách, že to by tam podľa mňa... Ešte, Bráško, ak tomu dojde, tak sa tomu absolútne nevráním, však vieš, že viem si to vždycky keby pretočiť na seba, no. Yes. OK. Jakým spôsobom ste dostali ten film na Netflix? Fú, to je otázka asi na distribútora. Okay, neviem teraz, ktorý distribútor tam bol, tuším, že Bonton, nechcem trepnúť pičovinu. Okay, sorry, ak fakt, som povedal pičovinu, sa omlúvam. Fakt veľký ako distribútor. No oni to majú na starosti, lebo ja som bol nekeby oslovený, že či by som išiel do takéhoto niečoho, to bolo cez Red Bull. Vybral sa tým, ukázali mi, že čo robili a takéto a som si povedal, že toto by mohlo klapať a hotovo, ostatné sa nezaujímaš. Iba hovorí, že mohlo by to byť tu. Oni povedia, že OK, dobrý nápad, no, skúsime sa spýtať, vieš, a o to. Tak tam bol najväčší fuck up, že týždeň potom, jak to vošlo do kin, bol COVID, ne? Alebo niečo také. No, nevadí. Nevadí mi to. A ty by si z toho aj tak nezarobil viac, ne, keby sa predávali listy? Zarobil. Zarobil? Mhm. OK. Ale... Jasne, že tebe to nevadí, tak ty máš ty biznisy, Atilové. Ne, tak akože, Bráško, čo spravíš, vieš, nemám to, pozri sa, vieš, aký som, že nech sa, čo sa má stať, to sa stane. A... Vieš, to je, keby ty si mi zajebal, že budúci týždeň bude pekne, 100%, vieš, a bude sa na to spoliehať, bude to ináč. Yes. Takže som taký, vieš čo, povedal som si, že film je urobený, je dobre urobený a ten, kto si ho chce pozrieť, si ho pozrie. Vieš, keď mám zarobiť, tak asi teraz som nemal, vieš, z kina, tak okay. Možno zarobím niekde inde. Yes. Tak sa aj stalo, yes. Vieš. A z prvého filmu si zarobil? To normálne išlo v kinách, ne? Tá práve tiež vôbec. Fakt? Vôbec. Okay.
Tam je akože čau, ma potáhal fajnovo. Jaj. Okay. Nevadí, to je bežné. A ktorý film je tvoj obľúbenejší z týchto dvoch? Ako, Neporovnával by som to. OK, že úplne, úplne iné. Podľa mňa je dobrý, má odkaz ten prvý film. Aj keď je akože taký markizácky, modré z neba, pičoviny tam boli niekde náznaky. Troška jo, no, ale... Však ale vieš, to som nerobil ja, akože boli tam, že citové vydieračky. OK. Takzvaní oni. Čiže to je jedno. Ale malo to svoj odkaz, kámo, lebo tam bolo ukázanie, jak žili manželstva zmiešané v 80-tych rokoch. Hmm. A vyrovnávanie presne s tým romadstvom. Lebo niektorí si fakt nevedia predstaviť, že keď sa narodí spoločnosti rasistickej, že aké majú filmy tí romáci alebo poloromáci v hlavách, kámo. Vieš, potom sa nečudujme, že sú prinútení si vymýšľať pičoviny alebo robiť kokotiny, vieš, lebo to je iba kvôli spoločnosti. To je akože na debatu. Let's go. Tak, kokot. Vieš, ak vždycky skončí debata milión rasistov v komentoch, že no, že kokot, ale berete dávky, vieš, a pičoviny, vieš, takže už som sa k tomu vyjadroval veľakrát. Sídliskový sen si myslím, že je akože poukázaný celkom dobre, že ako to funguje, keď proste žiješ ako v nejakej rodine, kde to proste není vykomunikované a kde máš proste nejakého, ja neviem, presne, že očima, ktorý kokot ťa demotivuje. No tak treba si to pozrieť, kto to nevidelo. Yes. Jako je to na debatu, romadstvo je na debatu. Vedel by som ti porozprávať veľa, ale to není iba na jednu otázku. No jasné. No tak to si necháme na budúce, pretože za pol hodinku ťa musíme odozdať strachový do Uber. Second Marketu. Úplne chill, za 15 minút som tam. Yes, sir. Čo ťa bavilo v tom Dubaji, prečo sa rozhodol vlastne tam akoby kúpiť nehnuteľnosť? Bráško, tam sa furt stáva, extrémne to tam raste. Neviem, či som je nekúpil v najlepšom období, lebo teraz je tam, že extrémne drahé. OK. A dokonca presne, že ak je vojna, vieš, tak je tam veľa Rusov, že úplne to skupujú, že nové, že v igelitkách donesú love. Okay. To som počul. Okay, okay. Takže vieš, oni sú si toho vedomí, takže tam, čak tam by sa stávalo aj samozrejme bez Rusov, no, aj bez vojny. Ale viem, že ja som to kúpil ešte vtedy, kedy bol asi posledné dni, kedy tie ceny boli ešte v pohode, lebo teraz to rapidne úplne, okay, že tam akože vybuchlo. Je nejaké miesto, kde si vlastne ešte že nebol a chcel by si tam ísť, alebo už si... Určite ich je veľa. Oh, okay. Ale neviem kde. A už si bol skoro ako po celom svete, ne? Nebol. Ne? Nebol. Nebol. V Južnej Amerike som ešte nebol. Okay. Môj syn je ísť pozrieť aj ono, Severný pól. Hm. By si išiel, len aj, jak sú tí psi, ne? Ja, práve, že ne, práve, že je taký ruský ladoborec, len teraz je vojna v Rusku, tak je ruský ladoborec, trvá to nejaké 2 týždne, stojí to nejakých 60 litrov a totálna expedícia. Vieš. A nebal by si sa? No ne, pozri si, pošlem ti potom link, okay, aby si videl. A ja 60 000 nemám zatím, ale... Čakujem, no ale je to akože mocné, mňa akože takéto veci celkom fascinujú. A zobral by si tam, že aj ženu, alebo, alebo... To vôbec, však to... No, on to byl iba lád okolo seba, vieš. Mm. OK. A v Amerike sa ti jak ľúbilo? Kde si všade bol vlastne? Tak tam som bol hlavne, tie si myslím, že ešte v dobrom čase. Teraz to tam je podľa mňa také pofakované úplne celé. Teraz už tam nechodievaš? Vôbec. Bol som napríklad, chodil som často na Miami a tam si pamätám, že keď som išiel na Ocean Drive, tak to si sa cítil ako v klipe, lebo tam to brali, že nové, že prehliadka tých kokos najlepších aut. Vieš, že tam sedíš na tých terasách a úplne kokos, vieš, idú ono, že rapery. Yes. Vieš, tam je veľa, akože žije tých celebrít. A pamätám si, že aj v tom období som nás čakal DJ Khaled, okay, v štúdiu. To on nebol vtedy taký známy. Yes. Neboli ešte sociálne siete, až tak tuším, že bol iba Facebook možno, yes, ale neviem, či oni fungovali.
No, akože v repe už bol troška známy, alebo toto, že no, mal... No bol, ale nebol, to, ale že one. Taká hviezda, ak je teraz... Viete, hovorí, že dones, že 10 litrov a že čakáte v štúdiu. Okay. A ja si hovorí, že 10 litrov za DJ-a do piči, vieš, že... Ktorý ti tam aj povie v treku, DJ no, Khaled! Ale serem, ale to chápeš, že no, dneska chápem, to mohla no. byť akože frajerina ťažká. Teraz by si mu hodil tých 10. Ale tým som sa povedal, že a jak som prišiel potom do Ameriky, tuším, že 2015, uh-huh. tak kokos už to tam nebolo. Normálne to bolo plné šeliekých... turistov, dôchodcov. No, čo? Úplne, úplne. Viem, že na Floride je ako veľa dôchodcov. No, to... no, že okay. úplne, že špinavé, vieš, proste, že už to nebolo také, jak tedy, keď som zažil. A keď ale bol som, kde som bol? Bol som v LA, v Las Vegas, keď Miami, bol prvýkrát v New Yorku, točiť klipísek. Bolo aj také video, jak sa tam púšťal na letisku tým Černochom tu tie pesničky alebo niečo. Oni, že... To bolo veľaj. Okay. To bolo, vieš, kedy, keď som išiel točiť do Las Vegas. Do Las Vegas som išiel točiť. Saga pokračuje. Yes. No. Okay. Somewhere. To je dobré videjko. Ako oni, oh, you're the guy from Slovakia. No, úplne, niekto mu zajebal, že akože, že famous rapper from Europe. Yes. Oni boli piči z toho úplne. A jak si myslíš, že takto, že Američania vnímajú ten európsky rap, alebo také, že feety s Európanmi a takto. Bráško, najprv sa smiali. V období teda, keď sme si išli extrémne v Ameriku a nebol ten európsky rap ešte taký zadefinovaný, tak sa smiali. Vieš, že čo, že až reper z Európy, vieš, že až takto brali. Vieš, keď som potom zajebal niekde, že mám že s Nate Doggom skladbu, vieš, tak kúkali úplne, vieš, hneď dali na YouTube, tak kúkali úplne, že DJ premiér a takéto, yes. vieš, tak tí starí akože vedeli. To cenili. A dneska si myslím, že Francúzsko má svoj sound, koľko z Nemecko má yes. svoj sound, Rusi si idú svoje. Amerika, teda UK tiež má svoj no, sound. No, presne. A myslím si, že už je to dneska na takej úrovni, že sa ešte aj inšpirujú Európou. Yes. Vieš? Súhlasím, no. Že už je to také. Kedy si to bára, že Amerika, že v Amerike, že čisto černoská záležitosť. Yes. A všetci ostatní iba ako od nás kradnú. Presne tak. A tak to aj bolo ináč. Tak to aj bolo. Lenže sa to jak keby prispôsobilo alebo chytilo no, to nejakú autenticitu. S tým internetom podľa mňa celkom s tou globalizáciou, že všetko vlastne aj český rap a slovenský teraz znejú ako to, čo vychádza presne tento tak. rok v Amerike, čo je ako presne tak, presne crazy. Tak. Takže to sa si myslím, že stalo a hlavne už aj generácia, že mladých, ktorí sú úplne, že prepojení a robia feety, yes. že... Yes. A mal si niekedy trvárs v Amerike alebo hoci kde na nejakých cestách aj že strach o život, že si sa dostal do nejaké ako extrémnej čo situácie? Vina. Počkaj. Áno. Áno. Naposledy, keď som bol na Miami, kámo, býval som tam u takého čáva, ktorý robil, no však to je jedno, čo robil, okay. mal Rolls Royce Phantom, neviem, či si videl, jak som tam jazdil na tom Rolls Royce kabriolete. A povedal som mu, že poďme do Fingerlickin, že DJ Khaled tam točil videoklip, že s Chrisom Brownom, že chcem to vidieť proste, že chcem sa tam ísť nájsť, lebo proste dobre to vyzeralo. Okay. Bráško, to bolo normálne v nejakej štvrti, teraz nechcem trepnúť, v nejakej najhoršej štvrti úplne, že keď sme tam prišli, tak Fingerlickin bolo veľké asi jak toto, okay. ale v klipe to vyzeralo úplne, že, no jasné. že wow. Široko uhlí. Normálne, že to bola zahumusená pičovina, zaparkovali sme tam týkoľko normálne, že s Rossom a aha. pred tom Fingerlickin stali dvaja týpci normálne so zbraňami ako policajti. Okay. Takže ti došlo, že týkoľko tam asi bývajú často problémy. Áno. A ja koľko som tam došiel z presne, že na Rose, s Rolexkami, koľko teraz sedím, no me donútra prišli úplne, to vidíš, že to prišli takí iní černoši úplne. Uh-huh. Taký hud úplne. Úplne a zazerali úplne, že uh-huh. no me takto zazerali. Vieš, a teraz si hovorím, že bude na jeho pozerať a dá mu, že čokoľko, že jebe ti, vieš, že proste na Slovensku by si tam tak urobil, alebo no, v Čechách, jasne. Že jebe ti, že čo si teplý, alebo čo, vieš, by som zajebal. Jo, a tam na teba vyťahne ganu. No a kámo, tam som sa o me dostral a takto som si schoval one a ja, že ty koľko, že poďme do piče, lebo že fakt to tu nevyzerá dobre. Vieš, že normálne fakt sa zle cítim, lebo si proste prišiel niekde, kde zazerali stokári a nevieš, ako to tam funguje, tam že či má pri sebe nož a či to proste bere ako animal put, že proste ťa jebne a uteče do piče. No, piči, proste mal som všelijaké filmy v hlave, tak sme akože odišli, akože, že tvár sa, že si pán, že nej si do strany, tak sme nasadli a potom som mal normálne ešte filmy, že či tí typci, čo boli vnútri, či nezavolali, že pôjdu tade a tade aha. a ja neviem, že čau má Rolexy a na križovatke, keď budú načervené, že proste zastavte, opúšte ich. A, že, no aj toto som si akože myslel. Takže keď sme sa dostali z tej štvrte, tak som obráško normálne, že som vydýchol.
Toto som zažil. Potom ešte tuším, že počkaj, vieš, že keď som bol velej, jasné, velej som bol, a išiel som z mesta sám do Long Beach, ako z centra, úbrom. Okay. A ten, proste ten taxikár bol nové extrémne ujebaný, vypýtoval sa strašné pičoviny, že vieš, zbadal kérky, že pod jakú onu patrím, že Creeps, alebo vieš, že takéto okay. kokotiny sa mi vypýtoval. To bol Černoch tiež, alebo? Bráško, bol to, neviem, čo to bol, bol to nejaký mix, ale bol dosť okay. akože ujebaný yes. na pohľad a normálne som nevedel, či si ma o ňom myslel, že tiež, že či nezavolá niekomu. Že vyzeral je gangster, alebo? Ne, práve, že okay. bol dosť ujebaný, vypýtoval sa vás fakt strašné pičoviny, že... že či som bisexuál a kokotili, vieš. To by som sa tiež malo životka. No brácho, už... lové, som kúkal, že čo sa ma vypýtuje, že jebem úplne, vieš. A asi sa mu páčilo. Neviem, brácho, proste aj som si hovoril, že možno mentalita, že sú akože extrémne otvorení, ako tak sa bavia, že otvorene, že o takýchto veciach, ale ja som bol dosť pičí, že čo sa ma to vypýtuje. A boli... dosť heterosexuál na takéto otázky. Úplne, že to boli 3 hodiny ráno a ja som proste bol sám, nevedel som kam ma veze, lebo bolo to dosť ďaleko, to bolo, že pol hodina do toho Long Beach, ale neviem, či aj 40 minút. Okay. A som si hovoril, že kam ma to veze do piči. Vieš, že bol som neistý, nemal som istotu, vieš. Yes. OK. Kokot. Crazy. Sleduješ teraz nejakých mladých talentov alebo niekoho v repe, kto ti teraz... že sa ti ľúbi, čo robí? Bráško, sledovať nesledujem, ale samozrejme, že keď sa niekto objaví, tak to sa k tebe dostane a chceš vedieť. Yes. Veš, a posledný, kto bol, je akože idem si, ne, že idem, akože ja som odchovaný na Amerike, keby. Potom evidujem samozrejme nejakých nemeckých alebo kokod ruských alebo francúzskych reperov, ale už by som povedal skôr, že je to mix kokot 30 rokov, čo počúvam hip-hop, takže podľa nálady si pustím úplne to, čo chcem. Yes. A ak sa niekto zásadný dostane, treba, že ak bol za posledný kokot 10 rokov Kendrick, tak si vypočujem Kendricka. Vieš, mám rád Frencha, yes. vieš, že už Lil Baby, vieš, že... Okay. A už máš nejakých svojich ako obľúbencov? Mám svojich obľúbencov, ale hovorím, že keď sa niekto zásadný, niekto dostane, ktorý kokot zmení tú hru, tak akože to je povinnosť. Yes. Si myslím, že vypočujú, aby si som mohol inšpirovať, že... Yes. Že jak to teraz ako znie... No lebo ovplyvní, dajme tomu frázovanie, že yes. jak sa má frázovať, yes. vieš, ak treba sa objavil Gana, tak ovplyvnil frázovanie, že ak sa robí, vieš. Migos svojej doby. Vieš, presne yes. tak, takže ak sa niekto zásadný objaví, je to povinnosť pre mňa úplne, lebo milujem hudbu, milujem ten rap a sa mi to páči, ak je to pestre. A Dollar Prince, vieš, kde? Jebe more, potom ti poviem. A s ním myslíš, že bude nejaký feed alebo niečo? Však potom ti poviem. Aha, OK. Takže teraz na kameru, ne? Ne. Sakra. Takže to jasné, dojem, ľudia, teraz. bude feed. Musí byť, ako to je fakt ako najlepší rapper momentálne z Čech. Fakt? Bez čepice. Ale kokot. Yes, tak yes, autentický yes. Romák, vieš. Yes, presne. Sa to ľuďom ľúbi. Ako zo začiatku presne počúvali len Cigani a teraz ho začal počúvať normálne celé ako hip-hopová scéna, alebo ako všetky decká. Má za pichlo srdce, keď si povedali Cigani. Tý, prečo? To je rasistické pomenovanie. To vôbec? Je to hanlivé, bracho. Fakt? Úplne. A mne hovorili, že, akože, že Cigani si medzi sebou hovoria, že Cigani. Tak tí tomu akože asi môžu, pretože to berú, že si nadávajú, ale nenadávajú. Okay, lebo okay. jak môže nadávať niekto niekomu niečím, keď to sám je. Ale ja som, ja to ako vôbec... Viem, jak to bereš, ale ja ti iba hovorím, že halu, že jak to berem, že má akože ona, že pichlo pri srdci. Ja viem, že to nebere zle. Ja som tiež troška mixed, ale... Fakt? Ale ne Cigáň, asi, teda. No čo si? Mama mi to ešte nechce stále povedať. Podľa mňa nejaký Arab, Tunisko, niečo také, víš čo. Mm-hmm. Ako, ani som sa potom tak nepatral, ale... Čo, to by si mal, aby si vedel, kto si. Asi, hej, no. A viem, že som kokot, tak to stačí, ne? No. OK, tak budem si na to teda dávať pozor. A mne zase... Nemusíš nejde z huby slovo, že Róm, že chápeš, že... No, ale musíš ja to zájem. Musíš, veľa musíš. Ako s ním, ako musíš, poznať. Lebo to je, keby mali bieli nejaký hanlivý názov okay. a ja ti to tak hovorím, okay, vieš. OK. Vieš, čo myslím? Yes. Lebo nenávidím treba slovo, že cigániš. Akože to niekto používa, že no, lebo je to, že lebo je to presne, to je slovo, áno, ktoré ťa haní. Lebo to je, keby ja som zaujal, že čo belošíš? Vieš, čo myslím? Že nebelošiu na mňa, vieš? Yes.
Vieš, čo myslím? Chápem, je takýto nejaký význam úplne. A preto som na to, jak keby úplne, že nehovorím, že ako citlivý, ale si to uvedomujem. Jo, chápem, chápem. Je to vlastne niečo, jak majú Američania N-word. Asi áno, kámo. Tak vlastne my máme C slovo. No, tak hovorím, že je to hanlivé. Odvodené od slova cigáni, vieš, že yes. Si proste vymysleli, vieš, že fašisti. OK. OK, tak na to si nám bacha. Sorry, akože nechcel som nikoho uraziť. Všetci Rómovia, čo to pozerajú, ospravedlňujem sa vás, mám vás rád. Bráško, ja viem, že som tak nemyslel. Rozumiem, ja práve rozumiem mega s... Romákmi. S Romákmi. Romáci sú dobré slovo, to je to dobré. Okay. To není hanlivé. Okay. Není. OK, tak s Romákmi si mega rozumiem práve a no offense. Jasné. By som to dal teraz na ega. Chlapci, nemyslel som to tak. OK, no, vieš, kto je Andrew Tate? Vyskočil na teba tento týpek v poslednej dobe. Skús mi napovedať, kde sa pohybuje. Taký holohlavý, motivačný, akoby speaker. Na internete teraz vyskakoval. Kámo, vôbec nevím. OK. No tak jeho teraz akoby zablokovali, že na Instagrame, na Twitteri a takto mal nejaké ako kontroverzné vyjadrenia. Ty sa nestretol s nejakou že cenzúrou na sociálnych sieťach? Čiže keď som dával na COVID, určite. Ti sťahovali storky, alebo... No, zrazu proste sa mi znížili videnia presne na storkách a na takýchto. OK. No, proste keď si dal svoj názor alebo vyzdielal, tak to stopli. To ľudia necenili. Yes. OK. Hrávaš nejaké videohry? Fú, kámo, už menej. Už menej, ale som odchovaný na Metal Gear Solidovi. Yes. Extrémne. To akože ovplyvnilo môj život. Ja to som ja hovoril, že... Od jednotky som to mal. Že nejak si išiel po ulici a že tam išlo auto, že si sa opäť dostal. Keď si bol na to namotaný. Bráško, to bola jednotka PlayStation a som sa k tomu dostal nejak, že napalil mi týpek, akože... najviac hot hry, ktoré boli vtedy. A natrafil som na Metal Gear Solida a viem, že no, však som hovoril, že som to hral 20 hodín. Jako fakt. A ty, keď hráš 20 hodín, alebo keď niečo hráš prvýkrát, jak je dajme tomu gamblovanie, alebo niečo, yes. Ty nevnímaš čas. Je keby. A ja som si uvedomil, že som to hral 20 hodín, lebo ma to extrémne zasiahlo, že som sa kokos objavil vo filme. Yes. Vieš, no a keď hráš 20 hodín videohru a ideš potom po vonku, tak... Si myslíš, že si mu videohru. Úplne, kámo. Yes. Úplne. Okay. A ty si sa treba s gamblením nejak nestretol, alebo... Vôbec. Nenamotal sa na to nikdy? Tak ja som hlavne bol krupier. Jo, ok, takže si to videl ako z druhej presne strany. Presne tak. Všetkých ľudí, čo tam na tom ako padli. No presne som vedel, že aký princíp je toho zárobku, vieš, a aký princíp je toho, že ak sa veľce rýchlo do toho dostaneš, dojebe si život. Ok, tak to si mal ako dobrú školu na to. No, ale aj tak by som to nedal asi. Ja som ako na tieto veci nejak, mi to bolo odporné. OK, tak to by bolo na YouTube všetko. Díky moc, že ste pozerali, keď chcete s nami zostať. Máme tu ešte nejaké otázky od vás z Hero Hero, tak herohero.co/dmek.cz. Díky moc. Čaute. S jakou najväčšou svetovou osobností si mal česť sa stretnúť? Ale keby si zajebal trvárstie Louis Vuitton Air Force, stoja nejakých 8000 eur na sekčne. To mi niekto ponúkal. A normálne som povedal, že pičovina. Bráško, není. Večer na Nutellu. Večer musí byť Nutella, kámo. Žereš Nutellu jak jogurt. Počkaj, ale Nutella, akože fakt. Ty pičo, crazy. Takže Nutella je za mňa úplne, že... A nejaké... Jak herak. A jak dopadol váš býv so Separom? Si úspešný preto, lebo ťa počúvajú starí. Mi príde slabé, bracho. No, jasné. To mi príde slabé. A cez to všetko mám stále rád. Ja, my sme sa aj stretli už odtedy. Okay. Bol COVID a že proste sme sa nudili. Hmm. Ale rozmýšľal si aj nad tým, že nahráš track? A pýtame sa tu aj na také kontroverzné veci, že napríklad, že drogy a takéto. No jasno. Tak ty si nikdy nebral nič? Ja som počul taký jeden príbeh, ak môžem skúsiť sa ťa spýtať, či to je pravda, že bola nejaká party alebo nejaký koncert, kde bolo akoby aj viac reperov a nejak sa tam proste ako fúkalo a takto. A že ty si povedal, že dajte aj mne a že ti ako vydali tú čiaru a že si do toho... Normálne tie som počul, že niekto hovoril, že chcel sa chváliť, že pozná Rytmusa, ale to neodhadol, že fetoval minule niekde sa mnou. Ja som odpadol a potom som počul, že mi vypadol nové, že niekde nejaký gram alebo niečo, nejaký že sáčok a že som sa akože rýchlo pozeral, že nech to nikto nevidí. Okay. Ale máš nejaké závislosti? Alebo... No, tak tomu verka. Ja?
Fú. Určite, takéto áno. Yes. S tým mám problém celý život. Mm. To mám nome tak, že záchvaty by som povedal. Že celý deň sa držím. Mm-hmm. A večer. A poď, nome, že už sa ide spať. Nome sa zamýšľa na tým, že jak mi jebe, ale vieš. A hovorím, že to je fet. Je? Ako podľa mňa no. Reálne je.